What's up, guys? Sme späť po dlhej dobe, tu s novým triom. Ja som čo? Ja som vlastne nemý. Zatiaľ ešte nejsom. Áno. Na chvíľu onemiem. A vlastne táto hra je o čom? Táto hra je o tom, že sme... Drž hubu, Oliver! Buď ticho, Oliver, drž hubu, ja vysvetľujem. Táto hra je o tom, že sme opice a každý má inú disability ako niektorí ľudí, ktorých poznáme. Presne, a ja mám autizmus, som integrovaný. No, dobre. Počkaj, no povedzte mi to. Ježiš, to je len táto hra. Čo sa na tak kúkaš ty? Teploško. No, 4 káble. Žltý, červený, modrý a zelený. Zelené svetlo. 4 káble. Žltý, červený, modrý, zelený, zelené svetlo. Druhý kapni. Vyhrali sme? Ej, Easy! Yes! Easy peasy squeezy lemon. to je easy. Hra. To je, odkedy je tam húb? Odkedy je húb? Čiže tam nebol. Oliver má asi si, že vám robí toto s palcom. No. Dobre, takže na tej hre je červené svetlo a dohodnite sa využiť, aké tam je one. Červené svetlo. Je tam 4. Hore. No. Modré svetlo. Je tam 5. Modré svetlo 5. Hore. Trojka. Je tam Červené svetlo. Trojka. Červené svetlo. 3. Doľava. Doľava. Nice. 7. Modré svetlo. Modré svetlo číslo 7. Dole. Dobre, Dobre, to máme... Áno. Easy, kámo. Toto už je úplne ľahké. Už ani nemáme sa stresovať ani nič. Adam, si ticho. Čo? Akože. Dobre. Dobre, pohodičke. No, Akože, môžem ísť na video chcem vyskúšať nejakú ďalšiu rolu. Chápeš? Tak čo mi teraz? Ja budem def. No tak budem blind. Dobre, tak ja som mute. Toto nebude. Dobre ľudia, takže takto ja vidím. Toto. Takže, tá prvá hra, tam je... Tam je fakera. To je prvý! Dobre. 54 minus 28. To je... 26. Dobre, je tam zelené svetielko a vyšlo nám číslo 26. Myslíme, čo robíš, Palo? No. No, máme to. No, to všetko? Yes. Takže, toto isté. My sme... Palo, my sme dali zlý game. To sa kúkam na mňa, kamo. Left, alebo dobre, ideme. Tam je 62, napíš tu 62. 62. A modré svetelko a číslo 62. 6, 7. Čo tam kývaš s tou rukou, jak... Aučak. Jedno, no dobre. Je tam modré svetelko. A sú tam 4 káble, lenže ten prvý je akože není tam. A potom je modrý kábel, zelený a žltý a modré svetelko. 6, 7. O. 6, 7. Rage baitujem. Ukazuje 7. No dobre, modré svetelko. Modré svetelko a sú tam, že... Nie! To čo si spravil? Ja som to urychlil.
A čo si ukázalo, že ticho, Pavlo? Ja ešte nech si ticho, už si bol otravný. Ja som ti ukázal, Rachlovo, ja som ti ukázal, že 6, 7, 6, 7. Ja som to hovoril 6-7. Ja som hovoril 6-7. No ja viem, však ja som ťa... Bracha, ja som ťa počul. Jaj. Dobre, poďme. Čo tady myslí prostatou? 6-7. Ja chcem byť mute, ja som Ja si už daj- nebol. Dobre. Okej. Si debil? Jaj? Ma usmieva tá opica. Čo mám robiť? Jaj 59 minus 15? Tak to máš 44, 44. Jauťak. Kámo. 44, ty idiot. No, zelené svetielko 44. Nice. 2. Nie. Nie. On mi ukázal pakače, ja som, že to je 2. Zatiaľ... Rýchlo! Čo s tým? Ideme tú hru? Máme ísť tú hru? 9. A Katin druhý. Tretí. Do prdele. Bracho, Oliver, ty nebudeš mute, ty si strašne spomalený. Ne, ty si úplne spomalený, kámo. Ja to chcem ešte vyskúšať. Tak, dobre. Ty si najspomalenejší. Mal som prvý ready. Takže- Mal som prvý ready. Dobre, tak ktorý ide prvé? Pavlovka, na ktorý ide prvé? OK, dobre. Máme jednu hru hotovú. Ďalšie 51 minus 22 je koľko? 29. Červené svetielko 29. Nerob! Nie? Nie. 3. Daj! Daj tam! Jaj, už máme hotové. Jaj, tak, žlté svetielko. Ja ti nerozumiem. Jakže? Bracho. Reálne sa kúkaš dole a že 4 krát si budeš dole, až dole a ty, jak pál na to kliká. Oliver, ty si ani nevedel to číslo. Nebudeš mute. No. Oliver. Modré svetielko. A 4 káble. Modrý, žltý, zelený, červený. Repete. Modré svetielko. Čtvrtý je červený. Modré svetielko. Oliver 70 na tom príklade, na tej matike je 70. To je debil. 70? Máme to hotové, takže 70, Oliver. Sedemdesiat. A nečú. Dobre, žlté svetielko 70.
0. Dobre. A modré svetielko a číslo povedz. Takže vpravo. Je aj vľavo, že? Tak vľavo. Vľavo. Už je 0. Dobre, na tej hre s kablikami, tak Poďme ďalej. ale on to už splnil. To ja. Ja som 0. 6. 7. 7. Dobre, to je 30, to je ten 30. Dobre, vyšlo nám číslo 30 a je tam svetelko červené. Je tam svetelko červené a vyšlo nám číslo 30. Jaké máme dať? Palo! No, Palo. Je tam číselko 30, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. 1. Ale som ukázal, že Adam je jednička. Ja som ukázal, že Adam je jednička. Ja nie. Ale kámo, ja ukazujem na Adama a on iba, Falo, fakt ne. A kúkne sa na mňa, ja ukážem na teba a ukážem jedničku. 1. Aha, nie. Ale to Jaj. Tam číslo 76 a zelené svetelko. Nebudem zelené. ťažko kúkať, keď sa slepí. Jak to, že ťa kúkať, keď sa slepí. Ja to nehrám. On si vykrutil krk. On si to vykrutil krk. On si vykrutil krk. Mohol som späť. Oliver stal z mŕtvych. Číslo 76 a zelené svetielko. Rob. 9. 9. 9, číslo 9 tam je. Dobre, je tam červené svetielko a povedz číslo. Číslo 9. No, hore, hore. Je tam 4. žlté svetielko. 4. No pohnime si, máme 20 sekúnd. Dole choď. 7. No, modré svetielko. 7. Rýchlo. Dole. 2. Žlté svetielko. 2. Doprava. Nie, doľava. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people